Našla som automat na jednodňový návrat do detstva. Sedela som v obývačke pozerajúc na okno, kde spoza neho spadal dážď. Premýšľala som, keby som mohla byť opäť dieťa, aspoň na jeden deň. Odošla som k automatu, kde bol obrázok duhy a obrázok detí. Nemohla som nič stratiť. Na jeden deň byť opäť malým deckom. Tak som stlačila tlačidlo na automate a moje prvé sa spúkli a omluvil som. Bola som dieťaťom na jeden deň. Pustila som si pesničky a pozerala rozprávky. Zistila som, že nemôžem ani spraviť test z divergentných rovníc, pretože myslím ako dieťa. Matematika môže jeden deň počkať. Zistila som, že nemôžem ani filozofovať. Pozerala som rozprávky a počúvala som hudbu. Bol už večer a tak som si ešte pustil rozprávku a išla spať.